Zdravím s vami Marek. Dneska vás v takom videu vítam. Dneska budeme Granny hrať. Ja viem, som tu dlho nebol. Nemal som veľmi času, no sorry kamaráti, poďme na to, dáme si Christmas, dáme si Medium, dáme si Nike. Poďme na to. No, dal som si hlas poriadne, aby som si nedal hlas, no dal by som si. Takže dáme zase Granny. Zavri ono okno. Mi je strašne teplo. Nie je zima. Ti dam ti za sram. Mama, táto vieš čo? Dobro je. Ide pravo. Takže kamaráti, no, prepáčte, mama huakala, no. Lebo že mal som jej zatvoriť okno, takže no nevadí, poďme na to. To sa mi stane, nevadí. To som dal rýchlo. OK, nie je problém. Nejaké oné peniaze z toho. Musia posielať vybaviť čo tak. OK. Proszę, Granny wersja 108.9 a Godber. To będzie konto wypłynęło. Remont konto. Chápeme. Máme Petrsky. Takže dneska bude v takom krátkom videu, no. Maximálne minimum. Takže no. OK, bude dneska v krátkom videu, no. Chápete to? Nový zámkoch, no ja som sa rozhodol natočím, dobre. Asi končíme video. Dajte like, odber, prepáčte, o tom to bolo, ale extrémne krátke, na sa vidíme, čau.